Hosťom Rádia Šírava o bývaní je Ivan Andrášov z realitnej kancelárie Connex Reality, ktorá je na realitnom trhu pozor 16 rokov. Dnes sa budeme baviť o tom, ako funguje kúpa nehnuteľnosti na hypotéku. Ja želám pekný dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň sa praje. No ja idem rovno na otázku, ako funguje kúpa nehnuteľnosti na hypotéku. Tak nehnuteľnosť sa dá kúpiť cez hypotéku veľmi jednoducho. Napríklad naša realitná kancelária spolupracuje s overenými finančnými poradcami, ktorí vedia veľmi rýchlo pripraviť primeranú ponuku hypotéky pre konkrétneho klienta. Títo poradcovia berú do úvahy nielen príjem tohto klienta, ale životnú situáciu, v ktorej sa nachádza, ale takisto aj stav tej danej nehnuteľnosti. Ich úlohou je v spolupráci s maklérom pripraviť všetky podklady pre schválenie hypotéky, ako je napríklad znalecký posudok, geometrický plán, potvrdenie napríklad o veku stavby, rôzne vyhlásenia obce alebo správcu bytov a takisto dohliadnúť na prípravu kúpno-predajných zmluv, ktoré budú v súlade a s požiadavkami samotnej banky. Dá sa kúpiť na hypotéku každá jedna nehnuteľnosť? Teoreticky áno, avšak banka si vyhradzuje právo zamietnúť niektoré hypotéky z ľubovoľných dôvodov. Tieto dôvody má banka právo si uviesť, buď to robí schvaľovateľ tej hypotéky alebo nejaký supervízor, ktorý si povie, že tak túto nehnuteľnosť nebudeme zakladať, na túto nehnuteľnosť vám nevieme poskytnúť hypotéku, avšak my ako kancelária to dopredu niekedy nevieme. Dobre, ak si vyberiem nehnuteľnosť a teraz ideme na tú hypotéku, to znamená, ako dlho vlastne, koľko trvá taký proces vybavenia? Veľmi veľa záleží od spolupráce oboch strán. To znamená, na jednej strane sú kupujúci, na druhej strane sú predávajúci a niekde tam v strede je tá realitná kancelária, ktorá to celé nejakým spôsobom manažuje. Ak je tam dobrá spolupráca a všetky dokumenty sú v poriadku, tak tento proces sa dá hravo zvládnuť aj do 14 dní. Treba však pamätať na to, že od schválenia, kedy banka naozaj odpovie tomu klientovi, že áno, schvaľujeme vám tú hypotéku, tak má klient priestor dokonca 6 mesiacov na to, aby doplnil všetky potrebné náležitosti na to, aby mu banka vyplatila tú hypotéku, respektíve prefinancovala tú nehnuteľnosť, ktorú kupuje. Takže chápem, ak je schválený certifikát, vlastne ja mám 6 mesiacov na to vlastne vybrať si tú nehnuteľnosť. Takže výborne, presne tak. Keď vzniknú nejaké otázky, tak dajú sa doplniť. Dobre, ďalšia otázka by bola, čo keď mi banka zníži výšku poskytnutého alebo poskytovaného hypotekárneho úveru? Čo ďalej? Stáva sa to, ale vôbec sa nemusíte toho obávať, pretože ak by sa to stalo v našej kancelárii, tak máme v ponuke zhruba nejakých 1200 nehnuteľností v rôznych okresoch, kde si môže človek vybrať nejakú náhradnú nehnuteľnosť. Takisto, ak sa to stane našemu klientovi, tak ho zaraďujeme do kategórie top priorita a takýmto klientom maklér už aktívne vyhľadáva nehnuteľnosť takú, ktorá má čo najbližšie k tej pôvodnej, ktorú si vybral tento klient, ale ktorú mu banka zamietla. Takouto aktivitou dokáže maklér nájsť niečo veľmi rýchlo, ale hlavne tomu, aby bol ten náš klient spokojný. Hosťom Rádia Šírava bol Ivan Andrášov z realitnej kancelárie Connex Reality a my vám ďakujeme za vaše odpovede. Nech sa páči, pekný deň, prajem, dovidenia.